Dobré ráno, vítam všetkých milovníkov bonsajov. Vítajte v Mistral Bonsa, váš domov. Dovoľte mi stručne predstaviť základnú starostlivosť o váš vonkajší bonsaj. Máme tu dva krásne bonsaje, olivový a borovicový, ktoré skrášlia každý priestor. Náš vonkajší bonsaj musí byť na mieste s čo najviac slnka, to je všetko, čo potrebuje pre rast. Môžete ich dať do záhrady alebo pokojne umiestniť na drevené police, ktoré sú vystavené slnku. Druhý dôležitý spôsob, ktorý musíte poznať, je správne zalievanie bonsaja. Ukážem vám, ako správne a efektívne zalievať váš vonkajší bonsaj, aby prosperoval celý rok. Poďme na to ako. Najlepšia voda na zalievanie bonsajov je dažďová, pretože je prírodná a bez chemikálií. Ak nemáte dažďovú vodu, používajte vodovodnú, ale nechajte ju odstáť 24 až 48 hodín, aby sa vyzrážal chlór a škodlivé látky. Je to dôležité pre zdravie rastlín, rozumiete? Môžete použiť konev na zalievanie určenú špeciálne pre bonsaje. Rozdiel je v tom, že otvory na konev sú oveľa menšie a je ich viac ako v bežnej konve, takže voda z nej padá jemne, akoby mierny dážď, čo veľmi napomáha koreňom bonsaja, pretože poskytuje rovnomernú hydratáciu bez vytvárania príliš veľkého tlaku na zeminu. Táto špecifická konev pomáha udržať správnu vlhkosť, čo je zásadné pre zdravý rast bonsaja, a preto odporúčam práve tento druh konev využívať pri zalievaní vašich bonsajov, najmä vonkajších. Dobre? Keď zalievame naše vonkajšie bonsaje, nemajú korene. Nie dnes ani o 3 dní, dobre? No, predtým než zalievate, vždy si overte prstom, či je povrch pôdy úplne suchý. Tento bonsaj totiž potrebuje, aby bol povrch dobre vysušený, pretože iba tak vieme, kedy je skutočný čas na zalievanie. Môj prst je mokrý, takže teraz nie je čas na zalievanie. Skúsme radšej druhý bonsaj, ktorý je suchší. Pri tomto je môj prst úplne suchý, takže je to jasná známka, že je teraz ten najlepší čas a správny spôsob, ako zalievať tohto bonsaja. Vezmite si konev a opatrne zalejte povrch pôdy, aby ste rastlinu nepoškodili. Zalievajte zeminu pomaly a dôkladne, až kým voda nezačne vytekať zo spodnej diery. Toto je veľmi dôležité, pretože znamená, že pôda je dostatočne nasýtená vodou. Vtedy môžete prestať zalievať, aby ste nezaliali bonsaj nadmerným množstvom vody. Pozrime sa na ochranu bonsaja v zime a lete, pretože v horúčavách potrebuje zvláštnu starostlivosť, aby prežil. Musíte naozaj starostlivo kontrolovať zálievku a podľa potreby môžete polievať aj 2-krát denne, ale vždy si dávajte pozor a kontrolujte pôdu pravidelne, rozumiete? Keď je príliš sucho alebo horúco, bonsaj môžete dať pod prístrešok alebo do polotieňa. Na strechu môžete dať čiernu sieťku, ktorá ochráni bonsaj pred slnečným žiarením. V zime máme ochranu proti mrazu. Musíte zabrániť zamrznutiu koreňov, pretože bonsaj by inak uhynul počas zimy, takže ho vždy umiestnite pod vhodný prístrešok. Pamätajte, riadte sa touto radou presne a dôkladne vždy. Bude to výnimočne krásny a zdravý bonsaj, ktorý vám prinesie radosť. Tu v Mistral Bonsai máme na bonsaje trpezlivosť a naše stromy majú dušu. Do ďalšieho videa. Čaute.